Čaute, ja vás vítam u dnešného videa a bude to nový update, teraz asi najväčšie z tejto sezóny. A pridali nám Metaliku do toho festivalu. V predminulom videu teda som hral festival, takže určite si ho zahrám. Ja teda Metaliku, mi to niečo hovorí, ale nepoznám ju. Ty vole, ale takí typci. Takže pridali nám konečne harpúnu a ešte by to malo byť nejaké novinky. Tuším, že pridali aj Combat Air ako v ostatných raritách. Na to sa fakt teším, lebo Combat Air zaskámo tento. Čo? Ale si zase musím zmeniť klávesnicu, lebo mne sa to prehadzuje. No konečne. Super. Jo, a teraz sa vám budú označovať auta tie od bossov, takže to bude nevýhoda padať na bossa, ja som na nich vôbec nepadal. A takže už auta sa nevyplatí hrať. Konečne to už nikto nebude hrať. Ja nikdy, aj keď som išiel na bossa, si otvoril auto, ale nekempil som v ňom. Takže som bol poctivý človek. Môj aim zas taký. Potom tuto potom ešte padnem si, čo ja viem. Stále sa tu označujú medailóny. Počkať. To tam bolo. Tam potom pozriem ďalšiu hru. Hope nám niečo hovorí. Ja si padnem tu. OK. To vyzerá keby v nejakom live evente reálne. Takže nájdem túto hru zase harpónu, lebo vždy som unlucky. Ty kokos. Je tu ten quest na Metaliku. Čo? OK, kamo. Yes. Nejaká gitara tu je. Oh my... Ty vole, niečo je tu? To sú blesky? Čo? To sú blesky? Teraz budem hrať pompu. Dobre, takže máme tu nejaký nový mini live event. Super. Jo, takže každý dostal tento spray, to je super. Lebo ja som ho nemal doteraz. Super vedieť. Prebijem si radšej shotgunu, keby bola v núdzi. Som bol ja v núdzi. Tam je ďalší spray. Čo? What? To čo bolo? Čo to bolo? To je gitara! Kámo, takže mytika nová. Oh my gosh, kámo. To čo je? A čo to robí? Toto? Kokos. To čo sa teraz stalo, kámo? Nový rotate. Určite berem. Kámo, tak teraz. Teraz ma to tak prekvapilo. Počkaj, tu ešte dám spray. Už mám 2. Jo, typeček už dal. Kámo, toto. Možno, že bude viac takých gitar. Počkaj, idem to rovno vyskúšať. Tak musia to nerfnúť. To musia nerfnúť 100%. Ale má to dobrý delay, takže ja to vyfajtím botov. A OK, možno majú niečo epic. Kolu aspoň. Typeček mal epickú kombatku, kámo. OK, medkit mal. Aspoň ten si dám.
Ale kámo, nová mytika. OP berte vždy. Rotate, ešte lepší ako, jak sa to volá teraz. Ale nabíja sa to dobre. Rider Lighting sa toto. Prosím harpuna. Prosím harpuna. Musím otvárať teraz všetky čestky. Ale nemôžem chcieť od Fortniteu tak veľa, že aby proste som všetko našiel. Ale dobré, rukavice sa teraz oproti tomuto je úplne... Možno ešte sa ich vyplatí hrať, lebo toto je také... Počkaj, skúsim tam. Ty vole. Pome. A dole. Bomba. Kokos. Je tu stále tá Legendary čestka? Ne, není, škoda. Ale dobré. Som rád, že nám padla nová mytika. A som rád ešte, že by tu nám malo padnúť toto. Jak sa to volá? Trezor je otvorený. OK. A stále máme šancu. Oh, yes, kámo! Ja mám na toto video, mám taký lak. Dobre, harpuna, musíme nájsť auto. Teraz sa to bude dosť, takto sa to zamierí. Kámo, taký lak teraz mám. Počkej. A ideme. Jo, tak tu môžete pritiahnuť na auto a nasadnúť. Tak to je, kámo, to je easy. Teraz takže mám zatiaľ 2 zbrane z 3, čo pridali, ak sa nemýlim. Ale celkom... Jo, to si rovno zoberiem. Ty vole. Takže kámo. Takže máme už harpunu. Takéto šťastie som vo videu nikdy nemal. Nikdy, ale že nikdy. A to už točím koľko? Už niekoľko mesiacov. Ešte airdropik a ideme vyhrať túto hru. Možno vám to nedám na video. Počkaj. Počkať? Keď bude blízko, skúsim ho priťahnuť. Takže toto, ty vole. Poď. Či to pôjde priťahnuť. No, nejde. Škoda. OK, nemal som žiadnu strelnú zbraň, s ktorou by som to otvoril. Možno niečo? Gatekeeper shotgun. Ako zoberiem radšej asi combat. Alebo mám hento, ten light, takže to si dovolím zobrať. Mám náboje ešte do toho. A ideme. A idem si pre vás, tipsi, kámo. Kydol som z neba. Dobre. Hečo dokonca. OK, typka mala, v pohode loot. Ešte nejaký je tu typeček? Ešte nejaký si dovolí. Ešte so zväčšeným zásobníkom. To je super, kámo. Ešte nejaký? Poď. A ideme na to, kámo. Jaj. Nedá sa ventilovať, čo? Ja som noob. Aha.
som trénoval build fighty, ale stále mi moc nejdu. Kámo, tak to je ten najväčší god. Aha, laserovka. Jaj, stará. Aha, podkopal som ho. Jau, tak teraz. Au. Ale proti tomu to nemáš. A poďme. Ale dá sa Ja to ten Gabi Lame. Nevadí. To už sa proste nedá. GG, kam on mal... Ja som myslel, že to je iný typeček. OK, nebudem sa vyhovárať. Proste som to pokašľal. Určite chodte skúsiť, určite sa to už skúsili. Ak nie, tak určite bežte. Ešte je tu nový mod, tento Battle, takže musíte, kto je dobrý vo Fortnite festivale, tak sa môže ukázať pred ostatnými typkami. A tu je Metallic, Fuel, Fire. Takže a ešte je tu... Zostala laserovka, však to je jasné. Potom keď máte fuel, tak sa vám označujú tie benzínky. A to je zatiaľ, čo viem, všetko. Určite si chodte zahrať. Keď chcete, tak si môžete kúpiť celý Metallica pack. Stojí 3400 V-Bucks. Máme to 7000, čo je dobrá cena. Robert, Lars, James je dobré meno, a Kirk, Puppet Master. A toto robí zvuk, táto trailer, takže je to dobrá. Počkej, dá sa kúpiť aj, shop som si ešte nepozeral. Dajú sa kúpiť aj samostatne, aj tento emote. To bolo v traileri. Takže to je dobré. A to je asi od nich, jo? A dá sa kúpiť aj sám za 600 V-Bucksov. Si možno kúpim toto. Počkej. Možno je to, že toto. Ale... Dobre, dá sa kúpiť shop, je tu ešte Bender, je tu Katara, ktorú Jo, je tu už toto. Táto Scuba Krister. Ale dobre, tak to je to rozdelené. Už letný shop je. Dobre. Ešte tu sú potom gem tracky. A to by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčia moje videá a uvidíme sa u ďalšieho. Čau!